Ahojte, volám sa Filip a som Outoguru. Práve sa nachádzam medzi krabicami, kde sa pripravuje festival Grape. A dnes si povieme niečo viac o aplikácii, ktorú Outu pre festival pripravilo. Aplikácia slúži na to, aby ste sa na festivale nestratili, nezmeškali svoje obľúbené kapely, nezabudli, kde máte svojich priateľov a má plno zábavných zbytočností. My sme boli jedni z prvých festivalov, kde sme mali aplikáciu, funkčnú aplikáciu, treba povedať, a vlastne už pred 3 rokmi, ktorú nám, a za čo veľmi ďakujeme, urobil fanúšik festivalu. Každý rok tá aplikácia je, samozrejme, vždy sa snažíme urobiť lepšie, keďže každým rokom sú nové technológie a rôzne nové nápady. V aplikácii si človek jednak môže pozrieť fotky tých kapiel, jednak si môže pozrieť video, čiže človek si môže čeknúť tú kapelu, ktorú nepozná. S aplikáciou si môžete vybrať koncert do kategórie obľúbené stlačením symbolu srdiečka z prehľadu interpretov alebo v detaile. 20 minút pred koncertom vás aplikácia automaticky upozorní na začiatok koncertu. Mala by tam byť služba, ktorá, keď sa napríklad zmení program, to je veľmi dobré pre ľudí. Môže sa zdať, že kapela skrátka zostane s kamiónom niekde v Budapešti, ľudí zo Sigetu, tak vlastne tam sa dozvie v podstate o každej zmene na festivale. Aplikácia vás prostredníctvom noviniek upozorní na súťaže a hry. V interaktívnej mape sa po kliknutí na konkrétnu položku dozviete podrobnosti a napríklad aj to, kto aktuálne hrá na pódiu. V nastaveniach si môžete upraviť notifikácie, frekvenciu aktualizácií a čas upozornenia pred začiatkom koncertu. S batériou si posvietite na nočný festival. Tu budete potrebovať aj počas jedného z koncertov. Aplikáciu festivalu Grape si môžete stiahnuť vo vašom Google Play Store. Aplikácia je pekná, zábavná a užitočná, tak si ju pred odchodom na festival nezabudnite stiahnuť. A navyše 5 z vás, ktorí budú aplikáciu využívať, budú vyžrebovaní v sobotu večer a môžu vyhrať smartfón Sony Xperia L. Vidíme sa na Grape.